tchau, tchau. Tu sama pedia a Natal Karpis a ja a Nati BFF. A dnes vám ukážeme takýto spray. Volá sa Party Noodle. Takto. Taký na kameru aj z mojho. Takýto. A ideme z ním strieknúť. Ideme na to. Tam na stôl, na to. Na to. Zatriasneme. Striekneme. Vidíte Tadá! To? Tak, a ešte striekneme. Ups, spadlo. To je ale pavučina. Jemin! Čo? Ešte kríž chcem spraviť. Tak to je ten spray Party Noodle. Úžasný spray. Mám modrý. Moja kamarátka Barbora má vlastne fialový a rúžový, aj modrý. No a ešte teraz to ukážeme, ako sa to má správať. Tej položíme a vlastne zrobí sa to. Iba toto stačí to. A tu je jej kamera, nech sa mi držať. Naďal, jak to dám dole? A jak si trvá? Tak. Ideme z hora a šmykneme to. Trošku nám tam ostanú fľaky. Ale ono to potom zmizne. Ale presne, ono to zmizne. Jej. Tak. Na prvý pohľad je to ako papier, ale keď to stlačíte, dám ti to do ruky. Už ako je to také jak žuvačka. Tak. Dávame to dole. Pekne do ručky. Tak. Asi je to video nudné, ale ten sprej určite vás zabavil. Spadlo ti to. No a potom to pozbierame. No. Tak. Vlastne ostanú také fľačky, ale ostanú také fľačky. Po chvíľky zmiznú. Hej, oni po chvíľke zmiznú. Takže to je pohoda. Mám to dať na stôl? Nie, choď to vyhodiť. Alebo dajme to do sačku. Dobre. Dáme to do sačku. Presne. Nie, nie je sačok, nie. Dali sme to do sačku. Ešte ideme pozbierať to po zemi. No tak fajn. Pozbierame. Že vlastne ona to zbiera. No tak už sme to pozbierali obidve. Naťa. No a ešte natočíme nejaké video vonku na dvore. Ona ide piť. Ona pije. Ona pije. Tak, ešte natočíme nejaké video vonku na dvore s mojim psom Majkem. Napríklad, ako ťaha ten koč, ale nie som si istá. A kupujte túto vodu! Perfektná, otestovaná mnohú! No a ideme natočiť to asi video s Majkem. A budú tam aj na koči vlastne Barbie. Dobre. Poťahov. No, takže ešte nie je celkom vycvičený, takže prosím, nedávajte mu dislajky, lebo iba dneska sme s tým začali, takže ešte nie je vlastne vycvičený. A pozrite, už celkom zmizli tie fliačiky, iba celkom tu je. Celkom už zmizlo aj. Uh-huh. Tu hore, tak boja už zmizlo. No. Iba tu ešte tak. No, takže natočíme to video, ale fakt, prosím, nedávajte mu dislajky, lebo nie je na to vycvičený. A no. Iba dneska začíname vlastne cvičiť. Potom budú dostihy a tak parkour. No, takže a bude ťahať Barbie na koči. Nechceme, aby ťahal Barbie, ale nič asne, vlastne ako no, také nemám, takže Barbie. Dreva sú ťažké. Hej, to nie je ťažké, takže Barbie. Takže to bude pre dnešné video všetko a ešte fakt natočíme to video. Takže čaute, vaša bua. Tri dňa potom vypíš.